Sebavedomý Dink, takto by sme mohli nazvať 13. partiu zápasu o majstra sveta. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri 13. partii zápasu o majstra sveta v roku 2023. Bielimi túto partiu hral Nepo a čiernymi Dink Lien po včerajšej úplne šialenej partii, ktorú napokon vyhral Dink. Stav zápasu je vyrovnaný, alebo bol pred týmto kolom vyrovnaný 6-6. No a po tomto kole sa stav nemení. Partia skončila remízou, je to 6,5-6,5. A zajtra, respektíve v sobotu, nás čaká posledné kolo, kde bude mať Dink biele figury. A uvidíme, či sa bude snažiť rozhodnúť zápas práve v tomto poslednom kole. V 13. partii práve aj po tom 12. kole, kedy jednoducho tá partia Nepovi úplne nevyšla a takto doslova z rúk sa mu stratil titul majstra sveta. Rozhral partiu bielimi. Veľmi štandardné otvorenie, zase vidíme Rui Lópeza miliónkrát obohratého. Napokon aj v tomto zápase sme ho už párkrát mali na šachovnici. No a motívy teda jasné, napadneme strelca, strelec ustúpi C5, preto sme odskakovali jazdcom, jazdec na D2, veža na E8, A4, teda trošku ako keby podkopať to dámske krídlo. Prichádza H6, aby sme tu teda prípadne vyhli sa nejakým takým výmenám toho jazdca na F6 s oslabením pola D5, čo sme tiež videli v týchto partiách. No a prichádza klasický štandardný motív D4, preto teda si aj ten biely stáva vlastne túto pešiakovú štruktúru. To pole D4 má zabezpečené aj jazdcom, aj strelcom a snaží sa obsadiť centrum. Prichádzajú výmeny pešiakov. Dostávame sa do zaujímavej ako keby pešiakovej štruktúry, pretože tomu čiernemu vznikol izolovaný pešiak práve na D6. Získava za neho trošku možno takú ako keby otvorenejšiu pozíciu, pretože aktuálne vlastne môže byť práve pešiak na E4 tiež časom napadnutý vlastne tými čiernymi figurami, ešte aj vežu vlastne tu máme. No a prichádza hneď ťah Dinga čierneho, jazdec na C4, teda neustupuje dozadu, ale ide práve dopredu a jeho zámysel je veľmi jednoduchý. Napadol strelca čiernopolného, napadol aj pešiaka, ten strelec sa vlastne nevie teraz vrátiť na C1, aby toho pešiaka mohol chrániť. No a toho strelca práve na E3 veľmi dať nechce. A keď by s ním niekde náhodou ako keby ustúpil, tak jednoducho prichádza práve o pešiaka na B2, čo by bolo aj s tempom, pretože vlastne hneď aj napadneme dámu. Preto si toto ten biely nemôže dovoliť a jazdca vyhadzuje, alebo teda sa vymieňa. A vidíme, že sa spojili tí pešiaci C-čkovi a D-čkovi, alebo C-čkovi sa teda pridal k tomu D-čkovému, pôvodne izolovanému. A teraz už naozaj vlastne visí pešiak na E4, ktorý je dvakrát napadnutý a iba jedenkrát chránený. Preto aj Nepo hraje pomerne logický ťah F3, ktorý sa častokrát vyskytuje v podobných štruktúrach, a aby sme si to centrum ako keby zabezpečili. No a Ding vlastne robí taký ako keby ústupový ťah strelcom na F8, v podstate vylepšuje figuru, s ktorou nepotiahol, vylepšuje konkrétne vežu. Vežu práve po tomto Ečkovom stĺpci, aby aj bránil prípadným nejakým prielomom cez E5. Prichádza strelec na F2, teda ústupuje vlastne z takého ako keby pomyselného rengenového napadnutia, lebo to pole E3 alebo ten strelec na E3 nebol ničím chránený a po prípadnom vlastne D5 by ten pešiak nemohol byť vyhodený, lebo by nám vysel strelec. A Dink vlastne aj veľmi správne, veľmi ako keby profesorský, až takto nazvem, a hneď ide D5, hneď sa vlastne snaží zaútočiť na tú slabinu, na ktorú vlastne mieria všetky čierneho figury práve v tom centre. Výmena, strelec na E4, no a prichádza taký možno kľúčový moment partie, veža na E5. Tu väčšina ľudí, alebo aj nejakí komentátori vlastne zvažovali, že taký prirodzený ťah by bol veža na B8, a to práve z toho dôvodu, že pri nejakej napríklad výmene takejto na tom D5, vlastne tá veža hneď je aktívna, hneď útočí aj na pešiaka na B2, takisto vlastne ten strelec sa môže dostať na diagonálu A7, G1. Takže taký úplne ako keby prirodzený ťah, ale Dink ťahom veža na E5 dáva jasne najavo, že chce hrať ako keby o nejakú výhodu a jeho myšlienku uvidíme pomerne za chvíľočku.
išlo veža na C1, teda aj ten biely sa snaží aktivovať svoju vežu, zároveň napadol pešiaka na C4, veža na C8, teda on si tiež aktivuje svoju vežu, chráni si zároveň toho pešiaka. No a teraz on ustupuje vlastne jazdcom na E2. Ten jazdec odtiaľto teda sa môže rôznymi spôsobmi vylepšovať, či už na C3, alebo možno aj cez nejaké G3 sa dostať potom prípadne na nejaké F5 a podobne. No a prichádza vlastne tá dingová pointa dáma na E7. Dáma na E7 musíme trošku ako keby skritizovať, lebo jeho myšlienka je taká akože v podstate veľmi jednoduchá, ako to môžem zjednodušiť, a to je, že vlastne stáva ťažké figury práve na stĺpec Ečkovi, kde sa nachádza jazdec a strelec. To znamená, že vlastne teraz tie figury sú tak ako keby trošku zviazané, že ak ustúpia, tak vlastne tá väža potom Ečkovom stĺpci ich môže s potvorou dámy hneď vyhodiť. Čo sa mi na tomto ťahu teda osobne nepáči, je to, že si vlastne úplne uzatvárame svojho strelca na C5, ktorý vlastne v prípade potreby by mohol vlastne na tejto dlhej diagonále práve z pola C5 šachovať. Preto je otázka, či možno nestalo za úvahu napríklad nejaké dáma na E8, ktoré by bolo možno také ako keby prirodzenejšie, že stále som na tom stĺpci, stále je tá myšlienka, ale stále vlastne mám tu aj ten plán strelcom na C5, alebo respektíve nezatvorím si vlastnú figuru. OK, ale ťažko sa mi to ako keby hodnotí, alebo nevidím teda do dingovej hlavy, len teda z ľudského hľadiska dáma na E8 mi prišlo také ako keby prirodzenejšie. No a prichádza veľmi správne dáma na D4. Dáma na D4 vlastne využíva nepo práve tú vec, že čierny si prekryl svojho strelca a teraz vlastne nehrozia nejaké prevody strelca na C5, kde by vlastne mohol napichnúť ako keby tú dámu prípadne s kráľom, lebo ten strelec by bol samozrejme krytý svojou vežou na C8. No a teda aktivizuje si vlastne tú dámu do centra. Zároveň, čo je ešte dôležité povedať, bere pod kontrolu aj pole E3, pretože tu by mohla byť nejaká taká kooperatívna varianta. Ja skúsim zahrať niečo napríklad ako A5 a ak sa nemýlim, tak tu by mohlo niečo prísť také ako jazdec na E3 teoreticky a po zobratí vlastne by sme tu sa mohli dostať aj do niečoho takéhoto, že by sa to vymenilo. V tejto chvíli má ten bielý o figuru viacej, ale v podstate tie figury sú úplne pod tlakom. Dobre, to sme si dali takú trošku odbočku. Poďme naspäť do partie. Stalo sa teda dáma na D4. No a prichádza vlastne kľúčové F5. My vieme, že v 12. partii, to bola tá predchádzajúca, práve F5, čo zahral Nepo, bol prehrávajúci ťah a on sa vlastne za 3 ťahy potom aj vzdal. A tu tiež hovorím si, že fúha, prečo Ding ide ako keby do takejto varianty, kde po strele na G3, čo vlastne Nepo pomerne rýchlo objavil, zrazu tá väža nemá veľmi kam ako keby ústúpiť, lebo keby ústúpila na E6, tak zase vlastne padá jazdec na D5, ktorý je vlastne dvakrát napadnutý a vlastne tá väža ho kryje a ešte ho kryje strelec. Väža, ak by ustúpila, tak by bol krytý iba s tým strelcom a v tejto chvíli vlastne ten Ding musí ako keby odovzdať kvalitu, s čím teda predpokladám, že on počítal a možno práve preto, že mal to sebavedomie po včerajšej partii. Takisto sme dneska pri partii videli veľmi vynikajúci time management z jeho strany, akože naozaj hral tú partiu, že úplne suverénne po tej psychickej stránke, to zo všetkých partií snáď pri tejto partii bol úplne najviac v pohode. No a stalo sa teda, že on rovno zobral tú väžu toho strelca na E4, výmena, zobral to dámov a teraz akože môžeme hovoriť o nejakej kompenzácii, alebo teda tú kompenzáciu tam môžeme hľadať. On má v podstate za väžu, má figuru a pešiaka, ale teda poďme sa pozrieť, lebo sme sa dostali do koncovky, že čo tu vzniklo. Ten biely má v podstate takého ako keby voľného pešiaka, ktorý samozrejme ešte má dlhú cestu do nejakej dámy, navyše nejak pole E1, toto všetko je pod kontrolou aj väží, aj strelca, takže tu ten pešiak má ešte ďalekú cestu. Ale pointa je, že vlastne ten čierny, keď prevedie jazdca na D3, tak zrazu získa veľmi ako keby takú kompaktnú štruktúru. Napokon ukážeme si to hneď. Bielý zahral väža na D1, napadol jazdca, jazdec na B4, teda smeruje na to D3, ako sme si povedali. Väža na D7.
Tu sa opäť na chvíľu zastavím, aj teda počítač, že to hodnotí ako najlepší ťah. Veľmi správne, lebo ten jazdec naozaj mierí na to DTE a on by vlastne tie veže úplne uzavrel. A zrazu ten jazdec by bol ešte cennejší ako tá veža vlastne. Preto Nepo veľmi správne hneď využíva možnosť a vežu dáva na 7. radu, okrem iného teda napadá aj toho strelca. Prichádza strelec na C5 šach, on ustúpil s kráľom a strelec na C6. Teraz je napadnutá veža, je napadnutý aj pešiak. No a Nepo vlastne ide meniť figury. Toto je ako keby jediná šanca toho bieleho, ako môže sa snažiť vlastne pretaviť tú kvalitu do nejakej výhody, pokiaľ bude pomýšľať na výhru. Teraz v podstate ten čierny je nútený meniť, lebo keď nie, tak by prišiel asi o nejakú figuru. Takže vymenili sa veže. No a strelec skáče na pole D5, aby teda pochránil hlavne toho pešiaka na C4, ktorý bol napadnutý. Jazdec na C3, je napadnutý strelec, je napadnutý pešiak a teraz Ding veľmi úplne na tempo mu to vychádza, prichádza jazdec na D3. To znamená, napadnutím strelca kontruje napadnutím veže, veža ustupuje na C2 a tu vidíme vlastne tú kompenzáciu toho čierneho za tú vežu, ktorú dal, teda on má figuru a pešiaka a tá kompenzácia spočíva v slabom pešiakovi na B2, pretože ak tento pešiak by niekedy padol napríklad nejakými výmenami, tak zrazu vlastne aj C-čkový pešiak sa stane veľmi, veľmi nebezpečným. A ďalšia dôležitá výhoda toho čierneho je dvojica strelcov. Tú dvojicu strelcov ten čierny nemôže nejakým spôsobom vymeniť, alebo jedného strelca ako keby dať za bieleho strelca alebo toho jazdca, lebo to by zrazu tá jeho obrana alebo nejaká výhoda sa pomerne rýchlo rozplynula. Dvojka strelcov je v podstate silnejšia ako veža, dokonca niekedy aj pomaly ako dve veže. Takže on s ním ustupuje na C6, prichádza A5, lebo teda bol svojím spôsobom napadnutý. Aj keď teda zatiaľ ešte kryl jazdec, ale hovorím, toho jazdca tu vieme napadnúť a vyháňať odtiaľ to na veľakrát. No a prichádza kráľ na F7, teda samozrejme chceme aktivizovať ešte poslednú figuru, hop, a dotiahnuť ju niekde proste ako keby do útoku alebo na podporu tých figur. Prichádza veža na E2, pomerne logický ťah, ohrozujeme vlastne toho pešiaka aj vežou, aj jazdcom. No a jazdec na C1, je napadnutá veža. No a v tejto chvíli teda oni zopakovali ťahy, prišlo veža na E1, napadnutý, jazdec na D3 napadol, veža ustúpila, zase išiel na to isté pole a takýmto spôsobom vlastne zopakovali ťahy. A partia skončila remízou. Skončila remízou presne v 40. ťahu, kedy v podstate aj môžu oni ponúkať remízu, ale vlastne skončilo to opakovaním ťahov, kedy môže partia skončiť remízou aj pred 40. ťahom. No, ťažko povedať, že či áno alebo nie. Ja vám hneď poviem, že prečo si myslím, že to skončilo remízou, lebo tu sa mohol ešte teda ten biely pokúšať o nasledovné. Čiže on bol nie na ťahu, takto. Idem dozadu. Áno, on tu mohol vlastne tak a po jazdec na C1 zahrať veža na C2, jazdec na D3 a skúsiť ako keby zvoliť taký plán, že prevo toho jazdca, že E2, F4 a snažiť sa ako keby vymeniť toho jazdca na D3. Samozrejme, keby teda ten jazdec preskakal na F4, tak ten čierny toho jazdca meniť nebude, pretože to by práve viedlo k tomu zjednodušeniu. A naopak, zase ale ten biely, si musíme povedať, že ak by sa mu podarilo dostať jazdca na F4, tak on tiež nechce vlastne vymeniť toho jazdca na D3, aj keď sme si povedali, že výmeny figur sú OK, ale zrovna tohto jazdca meniť nechce, pretože tu by sa mohlo pokojne stať, že by vlastne vznikli dvaja voľný, spojený, postupivý pešiaci, pomerne veľmi blízko polupremený, podporovaný navyše dvojkou strelcov a toto nie je koncovka, ktorú teda úprimne asi by nepochcel hrať. Takže zrejme takýto nejaký plán vylúčili a teda partia skončila nasledovným opakovaním ťahov. A myslím si, že obidvaja sú tak akože spokojní. Nepo podľa mňa to bral skôr ako také psychické posilnenie po tej včerajšej katastrofe, teda aby partiu dal do bezpečného prístavu a získal zase nejaký ten čas na tú,
na tú rekonvalescenciu, lebo teraz má piatok voľno a bude hrať až v sobotu po obede, takže má pomerne dosť veľa času, aby sa dal aj psychicky dokopy, aj možno nachystal nejakú prípravu. No a Edinga v podstate v tom zápase častokrát ťahal vlastne za ten kratší koniec. Je remíza čiernymi úplne v pohode, ale teda treba povedať, že práve v tejto partii aj čiernymi ten Ding ukázal oveľa viac sebavedomia, oveľa viac ako keby takých možno podprahových rozieb a on je s remízou úplne spokojný, lebo do tej 14. poslednej partii pôjde s bielými figurami, no a to bude meso. Inak taký challenge, ak toto video dostane 100 lajkov, tak spravíme livestream z posledného kola. Čauky mňauky, dávajte odbery, lajky a vidíme sa najbližšie pri ďalšom videu. Zdraví vás Mišink.